Tak toto sme sa ti veľmi, veľmi tak dali, sa mi to tak páči, že keď aj sú dáke problémy, alebo čo tak, ale vždy sa to dá utiahnuť tak, že sa to také do takého celku, alebo keď takto vystupoval, že ideš, vystupoval, až tak každý drží palce, každý mu hovorí, jo, nech sa ti to, a keď sa ti podarilo, že dá ako takú ťažšiu scénu, hovorí, dobre si to išla, dobre si to išla, no trošku bolo zakývanie a každý bol pri tebe a držal ti palce, tak ako ja som každému držala palce, aby sa to povedlo a zvlášť na také ťažké scény, čo boli, čo vie, že sa môže zakoktať na to, ale vždy sa to tak, sa mi to tak páčilo, že taký celok sa nastal, úplne liatý celok, že i keď sa takedy ti vravím, zdalo, že nebola som spokojná určitými vecami, ale keď sa toto oddivadlo, alebo tieto veci, keď sa išlo čepčiť, alebo ja neviem, na dáke akcie, tak sa vždy taký liatý celok, ktorý to divadlo bolo. Tak sme sa veru tak potešili. Ja som reku v detstve ani dáko neingrimovala k tomu, aby som dačo hrala, alebo čo väčšinou som tak rozprávala básne, alebo to ma bavilo, aj skladala som, pospevovala som si, ale človek ako dospieval, dačo mi fur chýbalo, no ale vzhľadom na to, že som prišla do takého kolektívu, kde sa veľmi, veľmi dobre robilo aj v robote, ale sme sa stretávali a tam už dáke také náčrty boli, ako keby som dačo hrala, lebo sme, ja som aj básničky na každého poskladala, keď sme sa stretávali. A vtedy som si už tak pomyslela, aj dobre by bolo, ale nemala som možnosť, možno nemala som tých ľudí pri sebe, aby ma oni potiahli k tomu divadlu. A začalo sa to vlastne s tým, že začal Jarko Bolvanský znova hrať divadlo a nepamätám sa ja presne kedy, kto ako hral, ale vzhľadom na to, že sme spievali, tak nás boli oslovení z toho Svezu žien ako spevákov na Kubu a na ženský zákon. A vtedy som prvý raz vystupovala, čo sa mi ruky, nohy triasli a vlastne som len spievala, nie sama solo, ale spolu sme spievali. A tak som to volala, ako sa začalo, že potom Jarko Bolvanský odišiel a ostala režisérka Zdenka Račková. A vtedy ona urobila jednu hru, O čo ide, to bola prvá jej hra a moja. Ale ja som sa aj tak zhostila, že doteraz tak spomínam, že som sa až tešila, že idem na to javisko. A bola som ukrutne rada, ale ešte najviac som bola asi v tom rada, že ľudia mi zatlieskali. No a potom už to išlo, že aj linku dôvery som robila mamu, ale tiež som sa potešila, keď som hrala s Brokovnicou na manžela. A bola to vlastne dvojrola a doteraz mám dobre na to spomienky. Potom divadelné návraty. Aj toto sme tú scénku mali, tak tiež som bola nadšená, ešte by som si to zahrala. No a potom už išlo, že Košielka, tu som hrala babičku, to sa mi tiež akože páčilo, ale tieto dve, O čo ide, a s tou Brokolicou na manžela, to som sa potešila, aj som sa veľmi, veľmi dobre cítila v tých rolách. No a potom už išlo Košielku, hej, a Pribili na má talenty, to sa tiež hralo, spievalo. A ešte potom, ako Pribilinci župana vítali, to bolo najprv naozaj, keď sa otváralo námestie. No a tam sme aj, bol tedy tam župan, to bola veľká sláva, tak sa tam dačo urobilo. A potom dorobil ešte, sa mi zdá, že Vrlík, hej, pán Vrlík, dorobil ešte, čo sme aj hrali divadlo a tiež bol dobrý úspech na to, lebo vlastne to bolo tak na ľudovky. Krásne spomienky mám na to, ale ešte raz by som si chcela tak zahrať takú životnú rolu. Dúfam, že mi to príde, že takto mi podá tú pomocnú ruku a že budem môcť ešte jednu takú dobrú rolu si zahrať, lebo v poslednom dobe tie zdravotné problémy, čo mám, trošku ma to obmedzili, ale dúfam, že sa to už napráva k dobriemu, aby som znova začala. Duchovno to veľmi naplňa, lebo sa vžije človek do tej role. Divadlo mi dalo v prvom rade rozhľad. Tešiť sa na to, že ideme na tú skúšku aj na tých ľudí, čo sú v tom divadlo a v prvom rade na tých divákov, ako príjmu, čo príjmu. Na jednej strane sa človek obáva, ale na druhej strane musí si veriť, že to dobre dopadne a že tí ľudia budú spomínať na človeka v takou radosťou a vieš, čo ona v tom hrala. Posunulo ma to dopredu, len škoda jedna vec, že som to nezačala, keď som bola v takom strednom veku. Vierka, aká by bola tvoja odpoveď na ponuku režírovať divadelnú hru a aký titul by si vybrala?
No, tak to je otázka, ktorou si ma zaskočila, ale poviem ti pravdu, aj som uvažovala. V prvom rade určite by to bolo z takého, by som povedala, ani nie z takého dávneho prostredia, ale z takého dedinského prostredia. Myslím si, že dakedy som mala už aj v pamäti, že by som dačo napísala, len keď som videla od Zdenky Račkovej, čo to všetko obnáša, času, koľko musí stráviť a mať prehľad, ten, aby šiel doprava, ten doľava, zapamätať si. Myslím, že ani by som si dáko toho netrúfla, iba človek túži potom, jasné, že túži, ale neviem, či by som si to tak dala. Možno, že s dakým, keby som spolupracoval, možno, že ešte, hej, ale určite by to hra bola z dedinského prostredia, by som povedala možno, že o vzťahoch, nejakých medziludských vzťahoch, ako sa to na dedine, aj teraz sa tak tie vzťahy, síce teraz už tak, ako tak nie, ale predtým tie vzťahy naozaj sa utužovali, aj poškriepili sa, aj zase sa dali do poriadku a zase len a nakoniec vyšlo z toho, čo len, ako v každej, dá sa povedať, hre, láska. Zvíťazí vo všetkom len láska. Teším sa z každého dňa, ktorý mi Pán Boh dáva, pretože to je najdôležitejšie, aby sme si to užili v takom radosnom a takom spokojnom. Lebo čo viete, to sa tak akože vraví, včera bol minulosť, zajtra je budúcnosť, ale dneskajšok je teraz prítomnosť, na ktorých si musíme sa tešiť. Predstav si, že toto sa ti tak rozvinie, že spadne až takto na zem a kvitne to takým žltým kvietkom. A sú to veľmi také ako asparátus, a to len ťahavo, ťahavo, zelienkavo. Tak som to nasadila a keď prídeš o mesiac, tak to bude všetko, všetko v takom veľkom kvete.